Ahojte, tak konečne tu máme novinky, čo sa týkajú plánovača a updateu. Na tieto novinky upozornil kanál EV Odyssey. Do popisu vám dávam odkaz, tam si môžete pozrieť bližšie informácie. Takže v Austrálii sa už objavil nový júlový update. A potom ďalšou zmenou je plánovač Straz a tie zmeny by ste mali už vidieť teraz, keďže je to cloudová služba, že si ho môžeme otestovať. Naposledy, keď sme ho testovali, tak to nefungovalo veľmi dobre. Vedeli ste si zastropovať horné percentá podľa limitu DC nabíjania a spodok plánoval rôzne od 30 do 50%, čo bolo veľmi nepraktické, lebo nútil používateľa nabíjať každých teraz 40% akumulátora. Zmena, ktorá sa udiala, tak pre medzi zastávky je spodok nastavený fixne na 20% a pre cieľ 30%. Netvrdím, že je to ideálne, ale je to lepšie, lebo tým, že je zafixované plánovanie na spodok, tak sa využije aj väčší rozsah a zároveň aj vidíte lepšie časy nabíjania. Takže ja mám nastavený filter iba na Ionity, keďže chodím po Ionity. Čo sa týka limitu DC nabíjania, tak dáme si teraz 90%, ale skúšal som to pred chvíľkou aj so 100% a plánoval to teraz na 85 až 92. Takže vyzerá, že toho horného limitu sa zbavili. Dobre, poďme si vyskúšať plánovanie, čiže do nášho obľúbeného Hirtshals. Trvá to dlho klasicky. Ale zdá sa mi, že na CCNC to hľadá o trochu rýchlejšie. Tiež zbytočné hlášky, toto malo byť dávno preč a rovno malo rozplánovať stanice. S tým, že by som si odškrtol, ak nemám záujem. Takže máme tu stanice, máme tu 4 stanice, to plánovalo to aj predtým, takže bola trvá len časť cesty, prvé 4 stanice. Poďme si to zhodnotiť. Prvá stanica Charge Up Services, tam vôbec ani nechodím. Na ladnej mám Ionity, mám 67%, zo 67% prejdem v pohode na Pávov. To je táto druhá stanica, takže vlastne môžem úplne skipnúť ten Charge Up a rovno môžem nabiť do 84 na tom Pávove. Tu chcel aj tak na tom Charge Up nabiť iba nejakých 7%. Nechápem, na čo toto robí ten systém, keď príde z 20. Ale dobre, berme to tak, že natvrdo fix 20. Ja osobne by som prijal, kebyže si môžem nastaviť tam rovno 0. A keď mi aj bude plánovať na 0, tak si nabijem treba 10% viac. Dobre, ale toto je podstatne použiteľnejšie, ako to bolo. 22 minút nabíjania, aj časy sú lepšie. Dojdem potom na Ionity. To sme kde? Tu vyzerá, že to sú Drážďany. Áno, to sú Drážďany. Áno, presne takto by som išiel. Tretia stanica Aral, to je mimo môjho nejakého výberu. A zvlášť, keď v Nemecku je tých Ionity dosť. Tu hneď pri Magdeburgu je Ionity, takže tu by som nabíjal. On to ťahal ešte ďalej sem na ten Aral. Dobre, ale akože plánuje to výborne. Samozrejme, treba potom pri tom trochu rozmýšľať. Ďalšie stanice už nie sú, ale predpokladám, že to je limit zbytočne, aby nezaťažovali servery. Ale takto to úplne stačí. Výborne. Vyskúšajme si ešte dať napríklad ten Ionity Pávov. Častokrát sa nechávam navigovať iba do najbližšieho cieľa. S tým, že si nedávam rozplánovať nabíjačky a chcem vedieť len s koľkými percentami prídem. A tu je problém, že pokiaľ máte vybité auto a ten cieľ je treba, že 350 km a tu je range treba z 311, tak vypíše, že neznámych príchod v percentách treba nabiť až dostatočné percento a až vtedy vlastne ukáže, s koľkatými sa príde. Čiže tu by som čakal, že namiesto toho neznámy mi tu dáme, že nechcem rozplánovať stanice. A tu čakám vlastne, že namiesto toho neznámy by mi vypísal minus 16, minus 40 a podobne. Prípadne ešte ako Tesla minus 50 aj s cestou naspäť. S 9% tam prídem. Dobre, toto funguje tiež dobre. Skúsme treba z Ionity Nupaky v Prahe. Ionity.
A tu by som potom čakal ten mínus. To by bolo najužitočnejšie, čo by sa mi zišlo. No a máme tu Ankno. Takže veľmi ťažko sa plánuje, ak človek príde na nabíjačku s 20, má teraz 250 km alebo 350 km od seba nabíjačku a nevie, aký bude pokles. Kebyže pri tých 20 mi napíše minus 50, tak viem, že musím dobiť teraz 50-60%. Dobre, ale aspoň to diaľkové plánovanie už sa lepší, rozhodne je to lepšie, ako to bolo. A je to vlastne len zmena v cloude. Nemám vôbec updatenutý od oktobra, novembra soft. Škoda, že to neurobili skôr. Lebo veľa ľudí teraz išlo na dovolenky a museli si kvôli tomu kúpovať ABRP a podobne. Dobre, teším sa teda na ten update infotainmentu. Dúfam, že tam bude viac zmien ako len vypnutie speed limit asistu. Ďakujem za pozornosť a pozrite si teda to video u EV Odyssey.